za sebou svoj tréning úplne parádny a mám celkom dosť a už som mega hladná, takže frčím domov na obed. Ja už doma z fitka, obedík nachystaný, mám tu lososa, zemiačiky, plno zeleniny, avokádo, paradajka a teď. A toto biele, to je skyr. Zdravá strava neznamená, že to bude suché kuracie prso a ryža, môže to vyzerať kľudne aj takto. Ja som bola dneska cvičiť ráno a normálne teraz večer, keď som dorobila fotky, dostrihala som video, tak som mala taký zvláštny pocit až vyčitiek, že nie som vo fitku a necvičím, aj keď som už bola dnes, ale bola som tak nastavená predtým, že som chodila večer, tak teraz mi to nejak chýbalo, tak som sa vybrala s Lunou na prechádzku, prešli sme si dookola Lipník. Bola som zakúriť v štúdiu, pretože ráno mám novorodenecké fotenie. Takže aspoň sme to využili takto. Poď, tady to. No a dobrá mrazivá prechádzka z tohoto tu Luna. OK, poď. Takže vyprechádzané a ideme chystať večer. No dneska by to bol hriech ísť na aute do štúdia, keďže to nemám vôbec ďaleko od domu. Tak pekne pešo po snehu, parádna prechádzka. Mimochodom, do môjho štúdia sa dostanete vlastne veľmi jednoducho cez navigáciu. A toto schodisko, to je vlastne vstup do hlavného vchodu budovy. Takže vybehneš po schodoch a máme tu hlavný vchod, keď sa dostanete ku mne. Keď už vôjdete dnu do budovy, tak nejdete nikam po schodoch, ale priamo tu na prízemí ma nájdete.
Aj na takú jezdí babu. Strapatú. Nápad. Kúpim sa moliaké vodičko do pačky. Nevadí, babulka. Tak čo, tie ruky necháme ich vonku? Či vyskúšame Celý týždeň plný bábätkovských fotení máme za sebou. Ja ďakujem každej jednej rodinke, ktorá bola u mňa na fotení. Boli ste naozaj perfektne pripravení. Ďakujem za skvelú spoluprácu. Boli ste veľmi milí, príjemní. Každé jedno bábätko krásne spinkalo, takže som spokojná. Dnes po obede ma ešte čaká vytriediť všetky fotenia z tohto týždňa a každému poslať jeho galériu, aby ste si mohli vyberať. Nech máte vaše fotky hotové čo najskôr. Toto budem robiť po obede, teraz je 3/4 na 1, ja utekám do fitka, odcvičím si tréning, potom domov, obed a idem sa vrhnúť na tie fotky. Ahojte, dnes je piatok a ja už tu sedím za fotkami, za počítačom. Spracovávam už vlastne vaše výbery, pretože včera som posielala galérie z celého týždňa a dokonca už mi prišli rovno večer aj nejaké vybraté fotky. A čo si nesmierne vážim a veľmi pekne za to ďakujem. Je to pre mňa obrovská podpora, že si tam viacerí z vás vybrali vlastne kompletne celú galériu. Písali ste mi, že sa vám páčia tie fotky a že proste si prosíte všetky. Takže naozaj veľmi pekne za toto ďakujem, fakt si to vážim. Ale tým pádom mám extrémne veľa roboty, pretože sú to naozaj desiatky a desiatky fotiek, takže som sa do toho pustila, pijem kávu, robím fotky. Cez víkend si dávam pauzu od natáčania, budem sa plne venovať deckám, užijeme si pekný víkend, tak sa s vami chcem rozlúčiť, ďalší týždeň máme za sebou, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste toto video zase dopozerali až do konca a budem sa na vás tešiť pri tom ďalšom. Majte krásne dni, ahoj!